Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. V dnešnej lekcii sa budeme zaoberať vypočítanými vlastnosťami. Najskôr sa presunieme do priečinku Vue.js a spustíme si naše vývojové prostredie. Editor si musíme už otvoriť sami na ďalšej záložke. Tu sa tiež musíme presunúť do toho nášho priečinku a spustíme si editor. Zmažeme starú správu. V dnešnej lekcii sa teda budeme zaoberať tými vypočítanými vlastnosťami. Táto interpolácia sa dá použiť priamo v šablone, ale narušuje to ten princíp, že by to malo byť jednoduché a deklaratívne. Toto je tu skôr postup, ako urobíme zo správy správu napísanú od konca. To znamená, že získame prístup tej správe, rozdelíme tú správu do prvkov pola podľa jednotlivých písmen, potom prehodíme poradie tých písmen v poli a nakoniec spojíme prvky pola do textu. Lepšie bude použiť vypočítanú vlastnosť. Divaj ukončíme. Začneme odstavcom. Tu bude pôvodná správa. Dáme tam aj nejakú medzeru. Tu byť samozrejme vo vnútri tých kučeravých zátvoriek. No a potom pôjde správa od konca. No a tu využijeme tú vypočítanú vlastnosť s menom správa od konca. Vypočítanú vlastnosť používame ako obyčajnú premennú. Ukončíme odstavec a dáme tu aj štýl bootstrapový. Vložíme to do kontajnera. Teraz do dát pridáme tú správu. Za starých časov sa tomu hovorilo svätý les. No a teraz miesto metódy použijeme tú vypočítanú vlastnosť. Computed. To je vlastne tá funkcia getter, získavač. Získame hodnotu premennej pomocou funkcie.
No a v objekte tú funkciu ten získavač definujeme. Nazveme ho správa od konca. Bude to funkcia. Ktorá vráti správu. This odkazuje na tú view inštanciu. Tú správu rozdelí do prvkov pola podľa jednotlivých znakov. Prehodí poradie tých znakov a nakoniec znaky v tom poli spojí do nového reťazca. Uložíme a máme tu správu od konca. Tu píšeme meno premennej a tu meno premennej je prepojené s touto funkciou, s getterom, so získavačom. Zobrazíme si tu aj konzolu. Máme tu nejakú chybu. Typická moja chyba. Tak uložíme. Teraz je všetko v poriadku. Prejdeme na záložku View. Máme túto správu, tak získavame prístup pomocou $vm0. Prejdeme do konzoly. $vm0. Správa rovná sa. Tu mám zložené navyše, to ešte opravím, najlepšie hneď. Hovorilo sa tomu svety. Uložíme. Všetko je aktualizované. A to novou správou bude holy s jedným L. Došleme. To v aktualizáciu sme asi stratili prístup, tak to urobíme ešte raz. Šípka hore, enter. No a teraz vidíme, že to funguje. Takto sa pracuje s vypočítanou vlastnosťou. Je to premenná, ktorej hodnotu získame pomocou získavača, pomocou getteru. A aký je rozdiel medzi použitím vypočítanej vlastnosti a obyčajnej metódy, tak o tomto rozdieli si povieme v ďalšej lekcii.